Vybieha v finále starší žiačok. Momenta Michalovce A, Zlín, druhý polčas, 7 minúta, 26 sekunda. Zlín vyhráva 12-9. Káv 2 minúty, čiže hračky Žlina budú hrať 4 proti 6. Thank you.
budete. 15-10. Dobre, to tam je to.
minuta do końca. Wolne, strzelajcie go peku. 2 minuty. Tam gol. 9-14, 30 sekund do końca. Siatka 2014. Poprosíme diváka o vstupenie zhruba za 5 minút bude sa dovoliť sa ceremonia.